Ahojte moji milí, idem vám ukázať aranžmaniky, ktoré sa robili tento týždeň, ktoré vás určite potešia. Sú to takéto napríklad na podnosoch, veľmi krásne, so sviečkou. Máte tu takéhoto železného zajačika, je to obojstranná dekorácia, je tu venček, veľmi krásne ukáže na stole, čiže naozaj veľmi pekná dekorácia. Venček je umelý, dozdobovaný umelými a sušenými kvietkami. Je tu zajačík, máte tu sviečku, čiže veľmi, veľmi peknúčke. Na komodu, na stôl, trvácna dekorácia. Ak sa vám niektorý z týchto páči, tak iba si to odfotia a pošlite mi fotku na Facebook a radi vám to zašleme. Takýto a posledný štvrtý je tento. Cena je tu 25,50, čiže výborná cena. Pozrite sa, veľmi pekný venček viazaný na podnose. Takže toto sú venčeky na podnose. Ak by sa vám niektorý páčil, tak mi napíšte. Máme tu aj veľmi pekné boxíky. Boxíky sú takéto veľkosti, veľmi pekné, svieže. Pozrite sa, sú v dvoch kombináciách. Veľmi pekné nadarovanie, viete si to položiť na stôl. 25,50 sú tieto. Posledný box, boli ich viac, ale vypredali sa na predajni. Je takýto krásny veľký. Naozaj, keď idete niekoho potešiť na oslavu, tak toto je ideálny darček na miesto napríklad živej kytice. 35,50. Veľmi stála dekorácia, vydrží niekoľko rokov. Pozerám, že ešte tu je jeden zelený z takýchto menších boxíkov. Čiže tu je za 25,50 ešte jeden zelenkavý, veľmi pekný, čiže viete si aj tento objednať. Posledná dekorácia, je tu aj takéto niečo so sušinou, 25,50, je to vysoký kornút, napríklad na komodu, ale aj na stôl, 25,50. No, ukážem vám ešte také novinky. Sú to boxíky, ale sú to keramické boxy. Je to jarná kombinácia sušiny a látkových kvietkov. 22,50, veľmi, veľmi pekná dekorácia na vás stôl. Keramika, čiže zaťažené, ťažké. 3 kusy sú k odberu. Ak sa vám páčia košičky, tie sú nahodené aj na stránke www.sušenekytice.sk. Viete si to objednať aj tam. Sú tam rôzne farby, ale takéto po jednom kuse, tak tam nie sú. Čiže naozaj, ak sa vám páči táto farba, tak si viete to objednať cez stránku Facebookovú 14,50. Takže takéto pekné košičky sú k dispozícii. Ja vám zatiaľ prajem príjemný deň a určite, ak sa vám niečo páči, píšte mi na Facebook, pošleme vám to.